Dobrý deň, kolegyne a kolegovia. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá je naozaj jedným zo základných kameňov našej klinickej praxe – arteriálna hypertenzia. Ale pozor, nebudeme sa na ňu pozerať len ako na nejaké číslo v karte. Prídeme si ju pekne krok za krokom, presne tak, ako ju uchopujeme v ošetrovateľskom procese. Od A po Z, od toho, čo to vlastne je, až po tie konkrétne intervencie, ktoré vedia reálne pomôcť. Takže tu máme našu mapu na dnes. Pekne po poriadku. Najprv si povieme, čo to tá arteriálna hypertenzia vlastne je. Potom sa pozrieme na jej príznaky, diagnostiku, ako sa to celé manažuje a nakoniec to najdôležitejšie pre nás, ako to celé zapadá do ošetrovacieho procesu a čo sú naše kľúčové úlohy. Poďme na to. Dobre, začnime pekne od podlahy. Prvá kapitola, čo je arteriálna hypertenzia. Musíme mať jasno v základoch, aby sme vedeli, s čím vlastne pracujeme. Takže čo je kľúčové? Arteriálna hypertenzia to nie je, keď sa niekto rozčúli a tlak mu na chvíľu vyletí hore. Nie. To podstatné slovo je tu chronické. Hovoríme o stave, keď je ten tlak zvýšený buď trvalo, alebo sa to opakovane vracia. A práve táto dlhodobosť je ten problém, ktorý robí v tele paseku. A tu je to magické číslo, ktoré si musíme všetci pamätať, 140/90. Toto je ten diagnostický prach. Keď v ambulancii opakovane nameriame takúto alebo vyššiu hodnotu, tak nám musia zablíkať všetky kontrolky. Je to jasný signál, že sa tu niečo deje a musíme začať pacienta riešiť komplexnejšie. Dobre, a teraz otázka, prečo? Odkiaľ sa tá hypertenzia berie? V podstate máme dve hlavné cesty. Tá prvá, a to je drvivá väčšina prípadov, je tzv. Primárna hypertenzia. Tam je to taký mix všetkého, trošku genetika, k tomu zlý životný štýl, strava, stres. No a potom je tu tá druhá, sekundárna hypertenzia, kde vieme nájsť konkrétneho vinníka, nejaké iné ochorenie. A prečo je to dôležité rozlíšiť? Lebo ak liečíme sekundárnu hypertenziu, musíme liečiť tú pôvodnú príčinu. A keď už hovoríme o životnom štýle, pozrime sa na tieto rizikové faktory. Vek a rodinnú anamnézu samozrejme nezmeníme, ale pozrite sa na ten zvyšok. Obezita, soľ, málo pohybu, stres, fajčenie. Toto všetko sú veci, s ktorými sa dá niečo robiť. A presne tu je naša obrovská rola ako sestien v edukácii. Práve my sme tí, ktorí môžu pacienta nasmerovať. Ideme ďalej. Druhá kapitola. Tichý zabijak. A tento názov si hypertenzia naozaj zaslúžila. Poďme si vysvetliť, prečo je taká zákerná a aké komplikácií so sebou prináša. A tu je tá najväčšia zrada. Hypertenzia je často úplne bez príznakov. Pacient si žije svoj život, cíti sa fajn, nič ho nebolí a medzi tým mu vysoký tlak potichučky, ako taký tichý sabotér, ničí cievy, srdce, obličky. A to je extrémne nebezpečné. Samozrejme, niekedy sa nejaké príznaky objavia, ale pozrite sa na ne. Bolesti hlavy, závraty, hučanie v ušiach. Sú to veľmi nešpecifické veci, ktoré človek ľahko pripíše únave alebo stresu. Preto je naša úloha pri odoberaní anamnézy kľúčová, musíme sa na tieto veci aktívne pýtať a spájať si súvislosti. A toto je to, čomu sa snažíme za každú cenu vyhnúť. Toto sú tie konečné stanice neliečenej hypertenzie. Mŕtvica, infarkt, zlyhanie srdca, zničené obličky, ktoré skončia na dialýze, poškodenie zraku. Každá jedna z týchto komplikácií je životmeniaca, ak nie priamo fatálna udalosť. Dobre, takže vieme, aké je to nebezpečné. Ale ako to teda spoľahlivo odhaliť? Tretia kapitola. Diagnostika. A tu si treba uvedomiť jednu vec. Jedno meranie u lekára ešte hypertenziu nerobí. Toto je naša parketa. Správne meranie tlaku je absolútny základ, od ktorého sa všetko odvíja. Sú to 4 jednoduché, ale kriticky dôležité kroky. Pacient musí byť v kľude aspoň 5 minút. Manžeta musí mať správnu veľkosť. Rameno musí byť podopreté v úrovni srdca. A merania opakujeme na začiatku vždy na oboch rukách. Ak toto nedodržíme, naháňame sa za falošnými číslami. Ale ani opakované merania v ambulancii niekedy nestačia.
Pre potvrdenie diagnózy často potrebujeme viac, napríklad 24-hodinový holterový monitoring. A potom už ideme pátrať po škodách. Robíme EKG a echo srdca, posielame pacienta na očné pozadie a samozrejme laboratórne testy, obličky, cukor, tuky. Musíme si urobiť kompletný obraz. Fajn, diagnózu máme potvrdenú. Čo ďalej? 4. kapitola – Management a prevencia. A ten stojí, ako si hneď ukážeme, na 2 pevných nohách. A toto je absolútne kľúčové vysvetliť pacientovi. Máme tu 2 prístupy. Ten nefarmakologický, teda zmena životného štýlu, to sú základy domu. To platí pre každého pacienta. Až na tieto základy potom staviame farmakologickú liečbu, lieky. Ak pacientovi dáme len lieky a on nezmení nič na svojom živote, je to ako stavať dom bez základov. Tieto 2 veci musia ísť vždy spolu. Tak, a teraz sa dostávame k tomu, co je pre nás najdôležitejšie. Teóriu máme za sebou, poďme na prax. 5. kapitola – Ošetrovateľský proces v praxi. Ako toto všetko pretavíme do našej každodennej práce? Pozrime sa na konkrétny príklad. Stanovíme si sesterskú diagnózu. Napríklad neefektívny manažment zdravia. Čo je náš cieľ? Aby si udržal tlak v norme a zvládal liečbu doma. A ako zistíme, či sme ten cieľ dosiahli? No cez výsledné kritériá. Tie musia byť konkrétne a merateľné. Napríklad, pacient predvedie správne meranie TK. Vymenuje 3 režimové opatrenia. Vidíte? Žiadne všeobecné frázy, ale jasné, odškrtnutelné body. Fajn. Plán máme. Ciele a kritériá sú jasné. A teraz tá najdôležitejšia otázka. Ako to dosiahneme? No predsa cez naše kľúčové ošetrovateľské intervencie. Našou prvou úlohou je byť tak trochu detektívom. Musíme zhodnotiť všetko. Anamnézu, riziká, životný štýl. Potom prichádza monitoring. Správne meriame tlak, sledujeme, ako sa vyvíja a sme v prvej línii pri odhaľovaní problémov. Samozrejme podávame lieky a sledujeme nielen ich účinok, ale aj prípadné vedľajšie účinky. Je to neustály proces hodnotenia a reagovania. A potom je tu tá druhá, nemenej dôležitá časť našej práce – edukácia a podpora. My sme tí, ktorí pacienta musia naučiť, ako si správne merať tlak doma. My sme tí, ktorí mu musia trpezlivo vysvetliť, prečo má jesť menej soli. A hlavne musíme zdôrazniť, že tie lieky musí brať stále, aj keď sa cíti dobre. Našou úlohou je dať pacientovi do rúk nástroje a vedomosti, aby sa o sebe dokázal postarať. A tým sa dostávame na koniec. Nechám tu visieť túto otázku, pretože si myslím, že presne vystihuje podstatu nášho povolania. Naším cieľom nie je byť len vykonávateľom príkazov lekára. Naším cieľom je posilniť pacienta. Urobiť z neho partnera. Pretože hypertenzia je celoživotný boj a pacient v ňom nemôže byť sám. My sme jeho sprievodcovia. A to je obrovská zodpovednosť.